Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Otázky. Máme tu veľmi krátku teóriu. V turečtine opytovacie zámena nie sú na tom istom mieste ako v angličtine. Angličtine sú väčšinou na prvom mieste. V turečtine často bývajú až na konci. Nesmieme zabudnúť, že turečtina je jazyk PPS, podmet, prísudok, sloveso. To znamená, sloveso je vždy na konci vety.